Prvý pokus o dizajn vznikol v spolupráci s Lenkou Šeniglovou a školou užitkového výtvarnice Jozefa Vidru. Som nás oslovila s tým, že či by nemohli jej študenti, jej ročník šikovných študentov, Mali sme veľmi dobrý ročník, to je pravda. si spraviť nejakú ročníkovú práca prácu. sa to volá. Tá študentka Natália Hosová si vymyslela takúto obľudu, ktorá ide niekoho zjesť. A má to byť o tom, že na jednu stranu je to také trochu strašidelné, deti majú radi také napínavé, ako pivnicu a niečo také strašné. A v zápätí to zase ale má byť aj také príjemné, preto to je celé také chlpaté a mäkké vnútri, aby sa tam to dieťa zmestilo a schovalo. A ešte mojou podmienkou bolo to, že vlastne oni musia dať mená tým vlakom. A preto sa toto volá oblodo, lebo je to tak tá reakcia na tú IKEA s tým, že všetko, čo je z IKEA, akože sa tej generácii možno zabiť akože dobré, že to je v poriadku. S Miškou sme začali spolupracovať v roku 2011. Mali sme už všelijaké tvary sedacích vakov, ale stále tam chýbalo niečo farebné. Ako často sa ma ľudia pýtajú, že čo to znamená, čo to tam je a chcú to tak analyzovať a tak, ale niekedy je ten dizajn fakt len o tom, že má byť pekný. Tuli je v princípe pohodová značka, preto vlastne tu sedíme na týchto vzoroch a nesedíme tu na nejakých vzoroch s lepkami alebo s čím. Pre mňa je výnimočné, že si dokázal vychovať svojich zákazníkov tak, že oni majú vkus podľa mňa, že my si môžeme dovoliť robiť veľmi kvalitný dizajn a nemusíme ísť do gíča a ty to stále budeš predávať a to je podľa mňa veľmi, veľmi vzácne na Slovensku. To je super. Snažíme sa, aby ľudia, s ktorými spolupracujeme, napríklad s Miškou a s ďalšími dizajnermi, aby to proste išlo v tomto duchu, aby to neodišlo od toho a tým rozvíjať tú značku. A budeme ešte spolupracovať? Určite. Ja chcem. Dobre. Dizajn niektorí chápu ako výtvarno. To je jedna časť a plus je to proste výber materiálov a výber spracovania, aby bola vec funkčná, takisto trvanlivá. Z toho obalu to otvoríte a vznikne vám domčeky. Zaujímavé ďalšie domčeky, napríklad jeden z domčekov, potom máte zapnúť, potom to môžeme zapnúť, alebo môžeme z toho urobiť taký malý stan pre dieťa. Je to vec ocenená Red Dot, myslím, že prvá na Slovensku. Za produktový dizajn. Poviem k tomu len taký zaujímavý detail, že keď sa to prvýkrát ukázalo deťom, tak deti ešte ďalšie varianty si samé povymýšľali.